Náš tréner Juraj Benčík sa pýtal na občerstvovačke, že prečo vlastne neštartovali všetci tí favoriti, tak jediná odpoveď pre neho bola, že krv. Takže predpokladám, že by asi neprešli biopasmi, ale ja nechcem špekulovať, naozaj oficiálna verzia je, že boli zranení. Z Moskvy veľa nevidel, príliš ho neočarila ani chladná atmosféra šampionátu. Na Mateja Tota však zapôsobil megahotel, v ktorom býval. To bol kolos 25 poschodový, asi kapacita 3,5 tisíc ľudí, hostí, takže také malé okresné mesto slovenské pomaly. Nejaké veľké zážitky alebo nejakú úžasnú atmosféru si odtiaľ neodnášam, ale pre mňa zase je špecifické to, že som dosiahol najlepší úspech, takže určite budem dobrom spomínať na Moskvu. Matej Tóth si už trúfa na veľkú medailu. Chcel by ju získať na olympiáde v Rio de Janeiro. Ľubomír Uhlík, televízia.